150, 40, 30, 20, 10. Takže vítajte všetci pri novom videu z kanálu Simon Gravitrax. Ako môžete vidieť, tak toto bude také špeciálne video, lebo dneska je špeciálny deň, lebo natáčam moje prvé video z Minecraftu. Takže poďme na to. No, toto je svet s úplne randomnou sítkou, teraz som ho vygeneroval a... tam vzadu je dedina, neviem či to vidíte na videu, ale asi sa vám pôjdem pozrieť. No, takže toto je dosť lucky spawn zatiaľ. Ale hej, už minulú nedeľu som plánoval natáčať survival sériu, ale celé natáčanie sa mi vymazalo, proste celé video, na ktorom som veľmi dlho pracoval, sa mi vymazalo a chytil som také nervy, že som proste urobil to, čo som urobil. Pozrite si moje predošlé video a uvidíte to. Je tu aj kováč. A ozaj, ako môžete vidieť z dizajnu tejto dediny, tak sme v Minecrafte 1.13 ešte len. Toto je dobré, to si berem, ďakujem. Tak a toto si vezmem tiež, aby sme podporili hashtag Team Trees. No, takže toto je Minecraft 1.13. Takže to ešte nebudú žiadne kulové netherové biomy alebo obrovské tradovacie systémy a tak ďalej. Toto je proste ešte taký klasickejší Minecraft. Ale zabudol som. V mojej verzii Minecraftu vždycky, keď sa spawnete, tak dostanete prázdnu mapu a s tou spravím toto a budem vidieť, že kde som. V ľavom dolnom rohu mojej obrazovky môžete vidieť, že tam mám malú mapu. A táto mapa mi bude určite stačiť, lebo v tejto verzii Minecraftu taktiež nie sú nekonečné svety. Takže tento svet bude mať hranicu celkom blízko náhodou. A je presne taký veľký, aby zaplnil úplne celú tú mapu, ale nič viac. Tak. Vezmem si drevo. Zabudol som si dať ten chestplate na seba. Som chránený. Takže toto je moja survival séria. Dúfam, že vás táto seriála bude baviť všetkých mojich divákov. Takže to je, proste dúfam. A ešte sa chcem ospravedlniť za dosť nízku kvalitu tohto videa. A to je kvôli tomu, že ja natáčam telku nekvalitnou kamerou. A to spôsobuje proste tú nízku kvalitu. Ale nenašiel som lepší spôsob, ako toto spraviť. Takže dúfam, že vám to nebude vadiť ešte tak veľmi. Táto trhlina je celkom dobrá, je tam dosť železa. Tam sa pôjdem pozrieť, ale najskôr sa trochu na to vybavíme. 32 akáciových dosiek. Crafting table. Páličky, takže toto už by ste asi mali poznať. Ale ešte jedna vec, že toto je Minecraft PlayStation 3 Edition, ktorý má úplne iné sítky od Java Editionu alebo Bedrock Editionu alebo hociaké takéto. Takže asi pokiaľ, aj keby som dal sítku do popisku, čo možno spravím, lebo sme tak blízko dediny, tak iba pre PlayStation 3 hráčov to bude fungovať takto dobre. A možno vlastne ešte PlayStation 4 by mohol fungovať, ale nie som si úplne istý. Ja rád stiežím cobblestone, diamanty a redstone. Takže už som naťažil trochu dosť cobblestoneu. A to znamená, že
si môžem skraftiť kamenný krompáč a že môžeme ísť ťažiť tamto železo. Čo vlastne môžete aj vidieť naľavo v mojej obrazovke. Ty jo, ale tam ho je dosť. OK. Počkajte, na toto mám taký trochu lepší plán. Potrebujem na to ale kamennú lopatu. Potrebujem na to veľa blokov a preto som si skraftil túto lopatu, aby som mal rýchlo veľa hliny naťaženej. Lebo na toto je jedno, že aký blok použijeme. Ale musí to byť solidný blok, na ktorom sa dá chodiť. A hlina je na to dostatočne dobrá. Tak. To by sme mali 46 kuskov hliny a teraz prichádza môj plán. Môj plán je takto si staviť mostíky po tej trhline, aby som sa dostal k dobrým materiálom. A tam už je to železo, aj uhlie pri ňom. Takže uhlie si určite berem, lebo aby som mal čím vôbec roztopiť toto železo v peci, ktorú som ale ešte neskraftil. Potom to budem musieť spraviť. Úplne ďalšie uhlie. Pískal som si chvíľku Minecraftovú muziku, ktorá sa mi tu hrá, ale neviem, či to počujete. Tak, 10 kuskov uhlia. Koľko železa mám vlastne? Iba 7. Chcel by to trochu viac, takže aj sa som niečo vyskúšal. Na poslednú chvíľu to ten týpek zobral. Ale nemôžem mu povedať, že je to Steve, lebo nemám skin Steva. Lebo nie som až taký veľký noob, ale nespravil som si tento skin sám, lebo skin editor na PlayStation 3 neexistuje. Ale je to taký skin, ktorý tam už rovno máte. Volá sa Pilot a ja som totiž to veľmi zaujatý v letectve, takže rád používam tento skin. Keďže to súvisí s mojím, neviem ako sa to hovorí, s tým, čo ma zaujíma proste. A nie, neskočím do tej vody, lebo ja sa odtiaľ potom dostanem. Nechcem mať 1000 miliónov komentárov, ktoré mi hovoria, že prečo si neskočil do vody, Simon Gravitrok? Pretože neviem, ak by som sa odtiaľ dostal. Sice mám dosť hliny, ale aj tak myslím, že sa mi to neoplatí. A ešte k tomu, toto je moja survival séria komentáre. Simon Gravitrax má svoje práva. Parkourista Simon Gravitraxista. Prečo ja furt padám? Parkourista, jej. No dobre. Ešte tam je nejaké železo, ktoré by som si mohol zobrať. V mojom predošlom pokuse som ešte tak rýchlo nemal toľko železa a ešte ten železný chestplate z deniny. No dobré, už asi pôjdem preč odtiaľto. Ako sa vlastne dostanem preč? Ja môžem sa vystavovať hlinou. Zdá sa mi, že už sa zvečerieva. Ako rýchlo sa toto deje? Pomoc. No isté, že sa už zvečerieva. Sakra.
Takže asi si urobím provizornú bejsku v dedine, lebo nemám čas si postaviť vlastný dom, alebo nemám čas sa niekam ísť rýchlo schovať, lebo nemám dosť hangarbaru na to, aby som celú noc, nemám dosť jedla na to, aby som celú noc prežil v nejakej jaskyni, takže asi zostanem tu na tejto dedine. Televízia, markíza. Dobre. Alebo môžem zostať vonku a hľadať ovce, až kým nebudem mať posteľ. Alebo môžem byť inteligentný a radšej sa schovávať v dedine. Alebo kde mám svoj crafting table? Sakra, zabudol som ho tam niekde. Dobre, urobím si nový, nevadí. Dreva máme dosť. Ale keď už toto hovorím, tak hashtag Team 3, sneha máme dosť vždycky. Sakra, ja toto hrám na game 100. Dúfam, že bude niečo cez tú noc vidieť aj na nahrávaní. Takže čo chcem urobiť, je skraftiť si meč, nech môžem tu na tieto zvieratá trochu zničiť. Tak. Žradlo! Tam je toľko žradla. Takže môj nový plán je teraz, že si vezmem všetko toto jedlo a pôjdem sa schovať niekam do jaskyne a tam si urobím provizornú bejsku, kde si ho aj všetko upečiem, aby mi to dalo ešte viac hangarbaru, to dáva logiku. Ovca! Tie budeme potrebovať! Ale mŕtve. Budeme potrebovať ich vlnu. Poď sem krova! No dobre. Dobre. Koľko už máme papania? Dosť papania. Za chvíľku už pôjdem do tej nejakej jaskyne, ale ešte neviem do akej. Lebo v tej trhline nebolo veľa jaskyň. To bola iba trhlina samotná, v tej sa stále môžu spawnovať veľa zombíky. A je to obrovský priestor na otorčkovanie, takže to tiež neberiem proste. Ja radšej skúsim nájsť nejakú normálnu jaskyňu, ak sa mi to teda podarí. No keď už hovoríme o hľadaní jaskyne, mohol by som rovno začať. Prečo som si aj neskraftil sekeru? Tak. Ale no. Už teraz som taký hladný. Ešte mám trochu chleba z tej dediny. Tak, plný hangarbar, plné hatka, plné prasa, plná krava. Neviem prečo sú plné, ale to je jedno. Ale ako sa ešte pozerám teraz na to nahrávanie, tak to nevyzerá až tak zle v tej noci. Ale radšej pôjdem do tej jaskyne asi. Alebo možno celú noc tu proste budem a budem získavať jedlo. Uvidíme, ako sa mi bude dariť. To snad nie! Máme dosť oviec na posteľ. Táto sa mi snažila zdrhnúť na strom. Tu je toľko. Dobre, asi tu na tejto pláži si urobím provizornú bejsku. Kde prečkam noc. Získam tam veľa jedla. A veľa železa. Tak. Takže takto. Dáme vypekač. Toto tu budem mať ako nočné svetielko. Nice. Takže toto je moja provizorná bejska všetci. A hej, tento zvukový efekt som nadaboval ja sám. Aký som dobrý. No, ale samozrejme musím vám ukázať, že som aspoň trochu odvážny. Tomu sa hovorí blokovanie mečom, čo som práve spravil.
No, to sa dá na 1.13 a no, môžem tým urobiť toto s mečom. A to má vlastne ako štít potom ten meč, ale není to tak, že úplne mi to zruší damage od výbuchov alebo od mobov alebo takých vecí. Ale akurát tak mi to dáva menej damage, keď si to budem mať, ale veľmi ma to spomaluje, ako vidíte. Toto je ešte pomalšie ako shiftovanie. Keď shiftujem, tak idem úplne pomaly. No dobre, poďme preskúmať toto jazero. Vôbec netuším prečo. No, musím povedať, že zatiaľ mi to celkom ide, tento survival. Tak, je čas skraftiť si to, čo je veľmi dôležité. Kýble vody. A preto mám 2, lebo potom môžem kdekoľvek urobiť nekonečný zdroj vody. A čo viem postaviť celý oceán, ak by som chcel. Tieto 2 kýble vody budem mať so sebou čo najčastejšie v inventári, lebo sú proste užitočné. Dobre, ale vôbec netuším, že kedy by sme mohli ukončiť dnešné video. Lebo určite nestihneme nájsť diamanty ešte v takej dobe, keď toto video bude stále zábavné, takže asi to ukončím, neviem. Uvidíme. Mohol by som ísť ešte trochu preskúmať tento svet. Najskôr počkám, kým sa mi všetky veci vypečú. Ešte jedno železo, tam už mám všetko. A tu už mám všetko tiež. Dobre, ale myslím, že na spawne, čo nie som si istý, kde je. Myslím, že tak kde tu na vpredu. Od spawnu som myslím, že videl shipwreck, ako to veľa ľudí volá, lebo to je anglické pomenovanie toho. Ale po slovensky by to bolo vrak lode. Koňo, Beňo, choď to. Aha, jasné, že som ho videl. Neviem, čo je vidno na nahrávke, ale malo by ho byť vidno každou chvíľou, keďže už k nemu idem. No to už definitívne vidíte teraz. Hej. Tento šíperek ale vyzerá celkom pekne. Ale ja už som raz našiel jeden, ktorý vyzeral ako úplne používateľná loď, lebo bol na povrchu a plával, nebol vôbec poškodený. Treasure mapka a papiere si tiež vezmem. Nadýchnem sa, pôjdem pozrieť ďalšie čestky. Dobre, viem, kde sú v týchto šifrekoch čestky a podľa toho dizajnu, v ktorom sme práve. To by tu mali byť 3, čiže toto je druhá čestka. Máme tu slamu, karotky nejaké, ňam, zemaky nejaké, ňam, sakra, utopím sa. Sakra, ja sa fakt topím. Sakra, ja sa fakt topím, ja sa neviem odtiaľto dostať, nie! Steže zomrem už hneď v prvú epizódu. Ešte, že toto nehráme na hardcore, ešte, že toto není na hardcore. Tak, ešte sme zomreli tak blízko spawnu, lebo nebude tak ťažké sa dostať k tomu onemu. Jej, delfíni!
Jej, budem rýchlejší, iba na chvíľu. Tak, ukážte mi moje veci. Áno, veci. Áno, yes. Môj celý progres. Tam sú všade tie moje veci. Super to je. Ešte tieto delfíni mi tu pomáhajú. To všetko zbierať rýchlejšie. Tak, PC, papieriky, či neviem, čo som to práve vtedy zobral. Crafting table, maslo, teda zlato, posteľ, cobblestones, paličky. Je tu ešte niečo niekde? Sakra, tu je utopenec. Utopený. Ja nemám vybratý žiadny meč alebo nič. Zmlátim ho železnú sekerou. To sa oplatí. Poďme na to. Kde si ty? Tu si. Tak, zomrel. Spadol z neho iba rotten flesh. Dobre, takže už sme vyučili 2 čestky a tretie by mala byť tu. A v tejto sú vždycky najlepšie looty. Oho, wow! Je tu XP flaška. Super, toto bude toľko vecí z toho. Čože, ja už sa znovu topím. To jak rýchlo, prosím, prosím, yes! Oh, yes! Tentokrát už nie. Tentokrát už nie. No dobre. Možno by som to už aj ukončil tu na. Takže toto by bolo na dneska všetko. A dovidenia.